A ideme na ďalší, verím, že krásny požiarný útok. Pavlík sa reštartoval, aj Pavlické družstvo. Na parádu všetko, vybehnú to. To je veľká škoda. To je veľká škoda, vyzerá, že bolo aj trošku ďalej, trošičku to je prášilo. Ale útok to bol rozbehnutý. Famózne. Veľká škoda naozaj na tých prúdoch. To tam zostalo. Adam aj 2 sekundy. Ak by to zostrelili na tú prvú hodu, tak by to bola určite krásna nízka 13. No výsledný čas 15:64.